Zdravím, čau, tu je Gogo a som práve sám, pretože neviem, kde je Tom, niekde si stratil. Je tu vo svojich bermudách, v ponožkách a v sandáloch, v hore bez, sa tu prechádza niekde. Čechovši, moji drahí. Som práve na Santa Monica Pier. To je, keď poznáte GTAčko, to bola najväčšia blbosť, čo som práve povedal na svete. Všetci poznajú GTAčko, takže... Keď ste hrali GTAčko, tak to určite poznáte. To molo, kde môžete takto kráčať, tam na konci ste budovy, ktoré boli v hre. Všetko to je v hre. To bol pre mňa úplný zážitok, to teraz vidieť v reále. Tam takto môžete znamená aj vojsť auto na toto rozrážať všetkých ľudí. Keby tu bol nejaký CJ v reálnom živote, tak už som dávno zrazený, to si píšte. Tu išla policajná hliadka akurát, policaj tiež v kraťaskoch, nohy jak sirečky. Nemá problém. Je tu krásne. Tam má CJ dom, ak vidíte, tam je to klasická pláž. Vám to ukáza rovno ku plotu, aby ste mali prehľad. Aby ste videli, ja to všetko snažím dokumentovať na kamerku. Uvidíme, čo z toho vznikne, dúfam, že niečo pekné. Toto cez plot vám to ukážem. Tam sú domy, tam je nebýva CJ. To je pláž, kde sa háču do vlník. Najväčšia sranda je, keď medzi nich proste iba tak pôjdete a že it's a shark! A všetci úplne začnú, že Gogo si robí predal zase, že? Už šiestýkrát to nejvtipné Gogo! To by sa tam stalo. Práve mám krč v palci, keď držím iPhone, to je divné. Nevadí, ale predávajú tu melóny a narezané ovocie, čo je super nápadné, iba zmrzlina a také blbosti. Ďalšia blbosť, čo som dneska povedal, same perly dám. Zmrzlina je blbosť, zmrzlina je životný štýl. Ale zelenina, som sa rozhodol, že budem žiť zdravo chvíľku, pretože na nejaký som mal palacinky, tlsté jedlo. Na večeru som mal nejaký fast food, na obec som mal nejaký fast food. V Amerike proste nemôžete nič skoro iné jesť, jak fast food. Jen, tam sa akurát vezú na horské dráhe. To je epické. Všetko túto fast foody, tak som si povedal, že sa budem snažiť jesť zdravo. Budem si dávať nejaké šaláty a ovoci a také. Aj Tom si to zaumienil, takže sa nevrátim na Slovensko s takým pupkom. Ľudská nebude rada, takýto pupek bude mať. To nebude dobré. Ja aj keby to tak bola so mnou, by sme tuto išli na ride. To bola ťažká romantika. By si sa asi pokrcal, to bola ťažká romantika. Wow. Super toto, ja milujem Američanov v tom slova zmysle, že vždycky prijete za nejakým cudzím, iba že hey man, how you doing? A on sa mi sa začne rozprávať. Viem, že to je niekedy preafektované a predávači to robia, pretože musia, ale je to milé. Sa cítite, že vás niekto má rád. Pretože ma niekto má rád. Alebo áno. Ale to môžete vidieť, to mall, jak sa končí, tam furt niekto lieta s rogalom. A prílkou to bola obrovská lietavca reklama, viete, ak by vo filmoch, že išlo lietadlo a ťahalo taký dlhý poster za seba, na tom bolo McDonald's World Cup, have a menu. Ako tak hovorím, že komercia aj v nebi. Komercia v oblohe. Tuto je to obrovské kolo, na čo môžete ísť z GTAčku, ale to je najdudnejšia vec celého GTAčka, pretože nemôžete nič robiť, ak sedieť a točiť sa na tom. A stačí vám týždeň v Amerike k tomu, aby ste chytili americký prízvuk. Ja som dovtedy mal neutrálny prízvuk, ale teraz, keď som tu skoro týždeň, tak mám úplne americký prízvuk. Že... Hey man, how you doing? I'm from California, America, and I'm gonna have ice cream with a bit of sperm. What? Ale ne, toto fuj, ne. To by sa páčilo Tylerovi Oakley mu. Hen. Ďalej. Tyler Oakley je najznamejší gay youtuber na svete. Kokos. Ty si tu idú, z toho by bol random vlog. Dobre, dneska už na to nejdem, ale zajtra na to pôjdem. Ty kokos, ty. To je aké kladivo, tu ich to hádže hore dole. Všetci jačia. A tuto môžete vidieť druhú stranu tej pláže. Tam sa ľudia všetci kúpu. Krása, keby mi tak spadol iPhone do vody, tak som asi najsputnejší človek na svete. A kúsok ďalej je ešte v GTA. Všetko to je v GTAčku. Normálne mám deja vu z toho, jak som to hrával. Dá sa to prenajať bicykle, dá sa tam ísť na to Muscle Beach. To je taká posilovňa, kde máte vonku také preliesky a obrovské stroje, kde sa dá posilovať. Je to úplne super. A sú tam také obruče, viete, ak tie veci, čo chytíte za ruky a je to na šnúrkach a tipci sa tam hojdajú ako opice, oni majú také obrovské svaly, lebo sa nás chodia každý deň a normálne sa prehádzujú z jedného kruhu na druhý a sa tu húpujú ako opičky. Mega. A ďalšia vec k Američanom, fakt sú ujetí, ako sa hovorí. To je neskutočné, čo sa tu deje. Teraz tu išla pani s kočíkom, a neaby mala v kočíku bábetko, ona mala v kočíku dvoch Yorkshireákov, to sú tí malí psi. Nedá sa tomu povedať pes, je to taká veverička. Také malé húňaté, najradšej by som strčil do toho paličku a tváral sa, že to je mop. Neurážte sa všetci, čo máte Yorkshireáku, ale pes to není. Môže to byť fajn, ale pes to není. Á, tak to tu vyzerá ľudia spodobne, keď sa sunie. S nejaké mrožice tam radšej neukazovať nebudem. Á, krásne to, iba sa tak vyzúď a prechádza v piesku. Na. Ľudská, ak toto video pozeráš, chybaš mi, to by bolo pekné, keby si tu bol, aby sme sa tam prešli. Aj keď ja som ťažký antiromantik a v srdci kameň, už ani hovoriť neviem, ale bolo by to pekné.
Dobre, majte sa, ja sa takto uším z tohto random vlogu, aspoň som vám chcel spraviť takú krátku dokumentáciu. Tam za mnou ľudia tlieskajú, dúfam, že to bolo mne. A majte sa, ujme sa na budúce. Čaute. Váša!